Pre pediatra je dôležité nadviazať s detičkami vzťah, aby nám dôverovali. A preto, keď prichádzajú, nikdy sa ich nepýtam, čo ich bolí, ale to, akú majú obľúbenú hračku či rozprávku. Rodičia nám sem prinášajú svoje ratolesti rovno z pôrodnice. Pre nich, aj pre nás, je to výnimočná chvíľa. A z ambulancie odchádzajú 19-roční mladí dospelí. V Poliklinike Central Bratislava máme pod jednou strechou viacero odborníkov. Je tu detský gastroenterológ, imunoalergológ, otorinolaryngológ, ortopéd, rehabilitačný lekár a kožný lekár. Výhoda je, že pacienti majú všetko pod jednou strechou a aj pre nás je ľahšie konzultovať s kolegami. Čaká vás tu tím 6 pediatričiek, pre ktorých je úsmev a empatia to najdôležitejšie. Tešíme sa na vás v Poliklinike Procare Central Bratislava a Procare Bory, kde s úsmevom a bez stresu zvládneme každú vašu návštevu.